Tak dobrý deň, priatelia. Po nejakom čase. Dneska sme sa ocitli v Maďarsku, v historickom mestečku Ostrihom a objavili sme tu tento krásny akvapark, ktorý hodláme navštíviť. Je pod bazilikou, čo neskôr budete vidieť. No tak poďme sa na to pozrieť, priatelia. Tak priatelia, na úvod boli sme hladní, tak sme sem sadli do takéto, nie reštaurácie, do bufetu, takouto peknou bazilikou v pozadí. A dali sme si tu 2 hamburgery, sprajtík, 1 kávu. Tak hamburger 2500 forintov, sprite 600 a káva asi to isté bude, no. Takže skúste si to prepočítať, dneska je forint 350, 1 euro 350. No, ceny zatiaľ, také veľmi príjemne to zatiaľ vyzerá. Zatiaľ čaute. Tak ahojte priatelia. Akvapark, lebo toto nie je termálne kúpalisko, je to akvapark Sziget, čiže ostrov, Ostrihome, veľmi príjemné prostredie. Vnútri 3 vnútorné bazény, 4 vonkajšie, z toho jeden plavecký, rôzna teplota vody, vlny samozrejme, vynikajúce prejúky, tobogány. Vstupné 6000 forintov, asi tak 16-17 eur. Veľmi dobré ceny, jedla štandardné, asi ako na Slovensku. Som z toho veľmi spokojný, kúpalisko sa podobá Dunajskej strede, by sa dalo povedať, alebo akvaparku v Senci. Len chválim ten krásny výhľad na baziliku. To je niečo famózne, dodáva taký šarm tomuto kúpalisku.
kúpali ste. Zatiaľ sa majte a navštívte a nezabudnite dať tomuto kanálu like, takže vám dopredu ďakujem.